Čaute, čaute, zdravím vás, je 21. marca a akurát som došol na výletík do Chocolate Hills, čokoládovej hory vlastne. A teraz to tu nevidieť, to je výhľadňa. A zobral som si túr cez hotel, stál ma okolo, no ešte neviem koľko ma bude stáť, lebo zaplatil som mu šoférovi ráno 650 pesos. A za cestu a teraz som zaplatil vlastne 100 pesos za to, že sa môžeme vstúpiť a strašne veľa turistov je klasická vždy. Máme tu 50 minút a vlastne ukážem vám, jak vyzerajú tie hory. Teraz sa troška vydratím od ľudí a ukážem vám, jak to vyzerá. Tak to sú takéto krtince takzvané. Aj bože, toľko tých ľudí. To je to krtince. A je 10 hodín ráno a už je tu trilión ľudí. Aha, vidíte? Takéto kopce. Teraz to nevidieť možno dobre, ale hen tam pozadí. To možno uvidíte. Strašne pekná krajina. A potom ďalšie miesta, ďalšie zastávky sú... Ideme pozrieť Tasíre. To sú tieto opičky, čo mám na tričku. A potom nejaký obed na lodi a nejaké ďalšie miesta. Aj neviem, čo presne. Akože vyjde dosť draho, vyjde sa okolo tento výlet, keď to mám zhodnotiť so všetkými stupmi. No ešte potom pôjdeme, všade sa budú platiť nejaké vstupné. Neviem presne koľko, ale budú nejaké vstupenky. Takže dokopy ma to možno vyjde aj do nejakých 50 ečok. A 40 asi. Toto je inak asi také najpopulárnejšie miesto tu na Bohole. Pozrite na tých ľudí. No to tam ani fotku nedám, hádam. A tie hory sú tam všade okolo. Všade dookola. Krtince. Také menšie. A jen tam sú tiež len také menšie, tam sú také väčšie. Ale tie najväčšie sú asi tu. Tu na pravej strane. A už to tu začína. No dobre. Zakázané zlietať s dronom. Toto by bolo super ináč lietať. Viem, tam sa asi našlo koľky trasy. No tak vidíte sami, že je to tu pekné. Celé tie hory a všetko. Odtiaľ to nevidieť asi ani more teraz momentálne. No hen tá časť je hory asi najkrajšia, najfotogenickejšia. Tam sa pôjdem postaviť. Tu sa fotia, či nie? Ale keď nebudem mať ja fotku, tak stačí mi len odfotené tie hory, bezo mňa. Musím nájsť niekoho z autobusu, nech ma odfotí. Myslel som si, že si budem vedieť takto sadnúť na nejaký trávnik a odfotiť sa na trávniku, ale je tu zábradlo, ja nemám rád fotky so zábradlím. No dobre, uhnite, idem ja, teraz som na rade. No dobre, nafotené a... Strašné to bolo, kopu ľudí čakajú v rade, predbiehali sa a to je takto narýchlo spraviť fotku, to je na figu úplne. Ale niečo mám, no a tuto s týmto zábradlím to je ešte úplne viac na figu, lebo zábradlové kazí to pozadie tej fotky do zábradlie. Keby si viem sadnúť, tak volade na krajnicu za to zábradlie, bolo by to lepšie, no. Ale nechcem to riskovať, lebo náhodou ma niekto zbadá a vyhodí ma tu. Vyfakuje, ale dosť veľa je tu, veľa turistov, veľa.
Ale odfotil som sa, babenka ma odfotila Nemecka, čo je so mnou na hosteli. Tak ja som ju odfotil, takže aspoň niečo mám, no. Ale hen tam sú tiež pekné tie hory, ono sú kvázi celkom veľké aj tam len. To je to, že tá výhľadňa je spravená tu, na tomto kopci. Tu som ešte našiel takúto zaujímavú informáciu, že vlastne oni vznikli, tieto hory vznikli, vlastne oni obsahujú časť koralov z mora. To na tejto modrej časti je vidno, že ktoré sú to tie oblasti tých koralov vlastne. To je zaujímavé. Čaute, sme na druhom mieste, ideme pozrieť tie Tasíre. Takže sme išli takú pol hodinku Tasíre pozrieť a sme tu. Ideme zaplatiť nejaké vstupné, asi to bude 150 volačo. Hello! Hello! Takže nejaký, koľko to je? Regulár 170, teda vstupné. Chcel som ísť skútrom sem vlastne, ale skútrom by som išiel 2 hodiny. A asi by som, ja neviem, 2 hodiny sem, 2 hodiny tam. To by bolo strašná cesta. Ja keby som sa zastavoval každú chvíľu a všade by som robil fotky, tak by som týkoľko spotreboval 2 dni na to. Lebo to je fakt krásne, polia, palmy, všetko. To je neskutočná príroda tu. No dobre, hlásim sa vám potom o dopičie. Ideme donútra. Dostali sme takéto krásne disky. Neviem, či to vidno. Zdá to pekné. Také fotografové. A I love bohov. No dobre. A kúpil som arašitky. Jedno pre mňa, jedno pre nich. Hádam, im nedám všetko. Oni tu, že by žili tu? Takto v lese. Zvedali na tie opičky. Nevyplašme ich. Tam spí. No dobre, budem to strídať s mobilom a s touto kamerou, lebo nemám zoom a keď sú tak ďaleko, tak radšej si to zozoomujem. Oni si takto spinkajú pod tými onými palmičkami. Pardon. Ani by som ich nezbadal ináč, popravde. Sú takí malí. No, tam je aký veľký, či to nie je, to je list. Oni sú len tak osamotene. Všade jeden. Nemajú žiadny pár? Musím to pozrieť, že jak sa oni pária. Tam, čo to tam robila toľko veľa? Máme iba 25 minút, takže by som si radšej aj pohol. To vyzerá byť nejaký fotogenický asi, keď je toľko ľudí okolo. Hlavne, že hen tam naokolo sú samostatní. Čo im to fotí? Takže oni tu fotia hen tú opičku a ľudia sú tam pozadí vlastne, takže idem sa tam odfotiť, len je tu troška rada. Adam, to stíhame.
Dobre, tu som sa odfotil, spravili mi asi aj pekné fotky, dal som mu 50 pesos teda. A neviem, asi nám tu už aj končí a ideme asi ďalej. A neviem, čo bude naša ďalšia zastávočka. Dobre, tak odchádzam a hlásim sa vám ďalšieho miesta. Bolo to celkom pekné, podľa mňa to stálo za tie peniaze určite. Nebolo to veľa peňazí. A pravda, že cesta vedie cez suvenírový obchod. Jak ináč. Ale magnetku by som zebral. Sorry. Musí byť takúto. Toto sú tie klasické, čo mám rád. Rozmýšľam, že ktorá by mohla byť najlepšia. Tieto sa mi moc teraz nelúba. Ale zase títo sú pekné. Neviem, voľačo si zoberiem. Z tohto miesta nemám ešte magnetku. Netreba to... Oh, aj tu sú. Ale tieto sa mi nepáčia. To je dobrá. Čaute, z ďalšieho miesta. Došli sme do nejakého lesa, nejaký forest. Nevidím teraz žiadny nápis, že aký. Ale takýto les to je, dám to sem do popisu. To, že sa akurát smiali z Nemkov a z Angličanom, že obyčajný les, že však my také lesy máme kopu doma to a tu to vlastne. Vlastne pravda, no akurát sú že vysoké tie stromy, ale tak myslím si, že v Európe všade nájdeme takéto stromy. Akurát, že sú tu vysoké a tá cesta vyzerá dobre, no ale tak to je, videl som oveľa krajšie už. Nič extra zaujímavé teda. Dobre, neviem, čo bude ďalšie miesto a hlásim sa potom z ďalšieho miesta. Sami zdá, že ideme zipline. Na ten zipline ja neplánujem osobne ísť. Chcem zobrať zipline na Moalboal pri Kanavagan Falls v vodopádoch. Že vraj teraz mi to hovorili, že oveľa lepšie zipline je tam ako tu. Takže tu nebudem brať žiadny zipline a rozmýšľam vôbec, či budem aj jesť obed, lebo nejak ma bolí brucho, takže a vyhodiť za to 850 pesos, len aby som nejedol, tak to sa mi za to nechce. Došli sme na miesto tohto ziplinu, takže jediná boba asi ide na ten zipline, to je tá Filipínka, ona bola už aj na štvorkolke a ide aj teraz na tento zipline. No entry, ale môžeme ho tam prejsť. No sir, good afternoon. Good afternoon. No, neviem, aké to je veľké, popravde. Môžem sa tam ísť pozrieť. Nejaký snečík. Neviem, či to stojí teraz 500 alebo 700. Neviem, pokiaľ to ide, kde to začína vlastne. To aj nevidie tu. No, dobre, no, takže tu potom to asi ideme asi jesť. Som zvedavý, či budem vedieť zjednať cenu, lebo nebudem ja jesť, nebudem to ja riskovať vôbec. Nejako to vydržím a stojí to 850 a že keď budem chcieť ísť iba na loď bez toho, aby som jedol, že ako mi dajú cenu. Som zvedavý, či je drahšia tá loď, alebo to jedlo. To môže byť, že jedlo stojí len nejakých 200, ale to sa mi nechce zdať, lebo na loď jedlo a bufetové jedlo, tak neviem. Uvidím. No potom zač čakať na nich možno hodinu, to je dosť dlhá doba. Aha, toto papáje. To teraz som videl po ceste kopu týchto papájí. A inak mi to ponúkali hotely, one recepčné a títo, že akurát to majú nakrájané a ponárali to do nejakého soy sósu s vinegarom, s octom. Hovorím to, čo je za divnú kombináciu. Ponúkali mi, že či chcem ochutnať papáju, lebo som ešte nikdy asi nekoštoval papáju. Tu sa to spúšťa, ale kde to... Jaj, to len hentam oproti, aha. To čo vidíte, hento. To je celé.
Tak to je slabé. Korejci. Ten už je meštaká. No dobre, zistil som, je to 700. Teda 700 to stojí. Nestojí. Myslel som, že to bude stať 500, takže hotely nás troška oklamali. Alebo sú to staré ceny. A tak oni idú až z hora. To myslím, že odhen tam z dola idú, ale tam sa len vracajú. Dneska asi idem s nejakou babenkou von. Zase. Lebo teda dúfam, že to je teraz babenka, ale hovorila, že má vaginu, takže by to mala byť baba. Pre istotu som sa spýtal, lebo strašne ma volala včera von, že mám, že či idem von. Hneď prvé dve správy, že či ideme von. Hovorím, no dobre no. A že chce, ale nie, teda ja som jej povedal, že neviem, nechcel sa mi včera, som bol lenivý ísť vôbec volať aj von z hotela, bol som unavený a hovoríme, že poďme zajtra. A ona, že dobre, ale že poďme aj dneska, že ona aj tak ide do oného tam na to miesto, kde bývam vlastne do toho ona, že aspoň na chvíľku sa stretnúť a potom zajtra taktiež von. Ale hovorím, že nejdem, tak bola ona v nejakom bare, či čo tam bola. Tak neviem, zatiaľ som dohodnutý, že idem s ňou dneska, ale či s ňou ozaj pôjdem, to ešte neviem. Vstúpili sme z vanu pri rieke Lobok a máme ísť sem do budovy a ideme sa tu asi zapísať alebo niečo a ideme na loď. A rieka vyzerá pekne z hora ináš, podľa tohto obrázku, čo vidím teraz tu. Môže to byť pekné, ale aj s dronom. Neviem. No dobre, nedalo sa ísť. Že to je biznis pre nich toto, že zaplatíš 850 a aby si tam mohol ísť. Nedá sa ísť len tak povoziť na lodi. Ako nechápem to, akože není lepšie, keď vypýtal by 400-500, tak mu dám za to 400-500 za tú loď a nejedol by som tam a je to lepšie, je to viac ako nič. Nechápem, mohli mi dať náramov, nemal by som jedlo a hotovo, vybavené, nie? Tu sú vlastne tie lode, no. Takto. Tam bufet, vidím tam kopu jedla oného vybratého. Na výber. Myslím si, že za ako 850 není veľa, hej, no je to. Na prepočet to je, ja neviem, koľko, 12 euro? 13 euro, no. Ono to reálne není veľa, ale s tým, že keby to môžem využiť, aha, tie jedlá vyzerajú dobre, no, tam rýža, ale za to isté vlastne tie KFC, kura smažené a vlastne to budem jesť asi aj ja dneska zase, lebo čo iné tu jesť. A akurát teraz mi hovoril ten Angličan, chalan, že čítal niekde na internete, že najhoršie jedlá, že vlastne medzi ne patria filipínska kuchyňa. Takže oni vôbec není rozmanité tie jedlá, takže už dva týždne tlačím do hlavy iba smažené kura, rýžu a podobne, no. No. Takže. What I paid? Sorry? Your page on Facebook? Mysleli si, že som oný túto vloger, tak pýtal sa ma, že aký mám kanál YouTube-ový, ale hovorím, že hovorím, nemám toho veľa, ja tu. A robím to v slovenskom jazyku, mu hovorím, tak musíme, koľko lodí tu je. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, ty kokos, to je biznis, jak svinia. Toto. 8 tu je, 9, 10, hen tam pozadí, a kto ví, koľko ich ešte tam ďalej. Keď tu je 20-30 lodí možno. Si predstavte, že neviem koľko je na jednej lodi ľudí, 30, 40, 50. A za každého skasujú tieto peniaze. To je bombastik. Dron. Dori ti tam aj s dronom. Jak by som si zalítal aj ja teraz. Vyzerá to, že to je nejaký kostol. Dosť veľký. Tak sa na neho ideme pozrieť, keď som už tu takto blízko.
tento oný autobusík. Je to fajnové, bezoknové autíčko. Kapacita 20 pasenžierov. Čo to je za značku? Isuzu. A pozrite toto. Pozrite toto. To je, podľa mňa, toto je značka auta vyrobená čisto len na pre Filipíny, alebo ja neviem, či to je niečo zo zahraničia prerobené, nemyslím si. A toto je vlastne mini autobus, ktorý asi preváža, neviem koľko, 20 ľudí tiež, možno viacej, takto vzadu sedieť. Pekné.